i plné. Musel som odísť do Čiech, už som to nemohol vydržať. Áno, priznávam, platil som výkupné aj výpalné. Platil som za ochranu života a majetku. Za premiéra Vladimíra Mečiara to inak ani nešlo. Polícia poriadne nefungovala a so súdmi to bolo také všelijaké. Viete, keď vám povedia, máš toľko a toľko majetku, tak ťa ochránime za 30 000 mesačne. A dodajú, máš dve deti však. Musel som platiť nie len ja, ale každý. A to nie len vtedy, ale aj teraz. Bankový úver mi dovolí vydražiť továren s halami a sklady. Opravím ich a prenajmem. Peniazmi z prenájmu splácam úver a ďalej podnikám. Lenže úspech sa u nás neodpúšťa. Priťahuje parazitov. A tak som platil tzv. Ochráncom. Obrana proti tomu nebola možná. Myslím si, že o obranu sa pokúsil aj môj švagor Karol Chlebana. Našli ho zavraždeného, zahrabaného v igelitovom vreci. Neviem, čo za tým je a bolo. Možno sa švagor s niekým zaplietol, ja som do jeho podnikania nevidel. Vtedy som dostal naozajstný strach o život rodiny, ale i svoj. Zmizol som do cudziny, ale obchody nešlo riadiť na diaľku. Tak sme sa nakoniec vrátili. A všetko pokračovalo ako predtým. Je pravda, že počas vlády premiéra Dzurindu sa to zlepšilo. Polícia začala byť na gangstrov ďaleko prísnejšia. Život bol ľahší. Lenže teraz je už zase všetko v starých kolejoch. Len holohlaví vystriedali finančné skupiny. Niekedy to u nás vyzeralo ako v groteske. Raz prišli od Oša, bývalého šéfa podsvetia v Dubnici. Vedeli, že som si kúpil nové auto Lexus a povedali mi, odteraz ťa ochrana bude stáť o 10 000 viac. Je vidieť, že sa ti darí. Rozhodnutie padlo v lete. Pre vyhrážanie som požiadal políciu o ochranu syna. Ani sa mi neozvali. Niekto mi zapálil pred sídlom firmy auto. Telefonické vyhrážania, prenasledovanie záhadnými autami a návštevy vydieračov nemali konca. A na dovršenie všetkého mafia si kúpila jedného z mojich spolupracovníkov. Teraz už viem, že mu slúbili 10 miliónov. Podal na mňa vymyslené trestné oznámenie. Bez problémov by som ho vyvrátil, ale hrozilo mi zatknutie. Niektoré moje firmy by to nemuseli vydržať. Tak sa na Slovensku likviduje konkurencia. Cestu späť na Slovensko nevidím. Do konca roka tu s podnikaním končím. Budem žiť ako človek. Odmietam agresívne prostredie na Slovensku a mafiánske praktiky. V Česku je to predsa len iné. Tam podnikateľov šklbu pierko po pierku, na Slovensku vás hneď zarežú.